Viem jedno hniezdo, rada ho má. Tam ako v Božom koši je mnoho otcov, mnoho mám. To hniezdo uvil Stvoriteľ a sám aj určil komu, koho tam pozve prebývať to človečieho domu. Kto si smie odomknúť a zamknúť bránu, kto krájať zem ako chlieb Bohu dáva. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia. Vítam vás na dnešnom benefičnom koncerte. Osobitne vítam dôstojného pána kaplána Martina Pečárku. Osobitne vítam zástupcov mesta, pána primátora Kamila Danku a viceprimátorku pani inžinierku Alenu Kazimíru. Dôvod na usporiadanie dnešného koncertu je prispenie na splatenie úveru, ktorý bol potrebný na zabezpečenie rekonštrukcie chrámu svätého Petra a Pavla, menovite svätyne, krížovej cesty, podlahy v celom chráme a niekoľkých maličkostí, vrátane chôru. Chrám je jednou z reprezentačných objektov mesta. Rozosmiaté tváre detí. Vieš, čo je šťastie? Keď niekto sľubuje ti modré z neba. Nie, šťastie je, keď máš dobrých ľudí vôkolo seba. A keďže ten ženský svet je nám dôverne známy, pokúsili sme sa formou slova a piesne a tak trochu v žartovnej rovine vám ho aj priblížiť. Zároveň poznamenávam, že príbeh nemá konkrétneho adresáta, ale my sme dali tomuto pásmu názov Žena od mala po domov dôchodcov. Tancovala by som na satrasie, tancovala by som na satrasie. Rastieme, dievčence, rastieme. Ide sa na diskotéku. Ja by bola tancovala, aj na cymbale tancovala, aj vás všetkých pobozala. Ja by bola
týchto dievčenských snov nechýbajú. Nuž, ale život beží veselo ďalej. Ďalšie lásky, huntúctva, sympatie. Klby, svaly, kosti a počet diagnóz sa rozširuje. A keby len to, huncúč čas siaha nám aj do krásy, striebrí vlasy a berie si aj zuby. Ktorá nemá žiadny zubov, ako škrípať bude. Ktorá nemá žiadny zubov, ako škrípať bude. Nuž veru, protézy drahé, dôchodky malé, len nezúfaj preto. Bez tých dubov dá sa aj život prežiť. A ako? Už na tekutom vydržať. Len si to treba dôsledne zariadiť. Asi takto. A je tu čas, keď je koniec žartom. V domove dôchodcov čaká celé dni na niekoho z rodiny. Vieme to, však oni určite prídu, aspoň raz v mesiaci, aby sme si dôchodok podelili. Potom s veľkou láskou a úctou odídu. Že nie, ale veď nám ešte aj z nového auta zakývali, keď odchádzali. No a potom rekapitulujeme svoj život. Čilej ho nevidím, býva u potoka. Kto zemí nezvečen, kto zemí nezvečen, na oblok zaťúka. Kto zemí nezvečen, kto zemí nezvečen, na oblok zaťúka.
pravdu našťu, pravdu lásky. Vyrieši ťa, ale z lásky. Je láskavá a milá. Taká je jediná tvoja mamina. Ich stalo veľa námahy, kým toto všetko dali dokopy účinkujúcim, ktorí určite tiež do toho trénovali od najmenšej generácie až po tých najstarších. Teším sa, že tie ľudové tradície ešte nevymierajú, ale stále pokračujú a že sa učia aj tí najmenší tieto ľudovky, ale aj tí najstarší, že to stále ešte nezabúdajú, ale stále to odovzdávajú ďalším generáciám. To je najdôležitejšie, že sa stretávame pri akejkoľvek príležitosti, či už v kostole, či na modlitbách, alebo pri ľudovej piesni, alebo pri nejakých debatách spoločenských, divadle. Čiže teším sa z toho, že takto to odovzdávate a pracujete na tom. A tiež mám radosť z toho, že máte aj záujem na tom, aby sa tento úver splatil, aby ste mali kde chodiť aj na tie sväté omše, aby ste sa mali kde modliť, aby aj táto tradícia kresťanská tiež v nás nevymierala, ale aby sme ju takto odovzdávali ďalej, aby sme mali kde slúžiť, kde sa modliť. Takže úprimne Pán Boh zaplať aj tým, čo prišli, čo prispeli, a všetkým učinkujúcim aj usporiadateľom. Pán Boh zaplať.
programu. Vám všetkým úprimne poďakovala za to, že ste prišli k nám, že ste sa prišli s nami pobaviť, zasmiať, zaspievať. A zároveň ste prispeli finančne na dobrý účel. Ďakujeme vám veľmi pekne. Pomodlím sa, aniel Pána, kto sa tížko skropí zem. Smutky, žiale, až do rána mi pozlátia sladký sen. Všetko stíchlo, už sa vzknieva. Zvon za holkou búdolí, ani slávy už nespiel. Ani srdce nebolí. Ja sa modlím, aniel Pána, Pane, príjmi na pomoc. Smutky, žiale, až do rána, spíte sladko, dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc.